Jej nový šéf. Myslíš, že je šanca, že tvoj boss nezatvorí továreň? Neverím, že ho neočarí duch Vianoc. Na vianočné zázraky neverí. Kto to zdobil? Čo máte proti Vianociam? Vyrazil som ľudí pre menšie veci. Chcete výpoveď? Ale ona sa to rozhodne zmeniť. Nemôžete byť na Vianoce sám, nedopustím to. Veselé Vianoce. Veselé Vianoce. Romantický príbeh. Dar pre vás nemám, lebo máte všetko. Nemám vás. Duch Vianoc. V piatok o 20:30 na Doma.